Jubilejný 25. ročník celonárodného festivalu kresťanského divadla Gorazdov Močenok sa už tradične začal púťou k Nitrianskému hradu. 40 pútnikov sa 12. júla symbolicky zišlo v areáli pred sochou svätého Gorazda. Vo veľkom počte absolvovali vyše 4-hodinovú cestu, aby na Nitrianskom hrade odovzdali festivalové posolstvo. V katedrále svätého Emeráma sa zúčastnili svätej omše, ktorú celebroval veľadôstojný pán Peter Michalov z farnosti Močenok. Po jej skončení pútnici odovzdali festivalové posolstvo Marcelovi Cíbikovi, kancelárovi na biskupskom úrade v Nitre. Som naozaj milo prekvapený, že toľko ľudí prišlo. Aj tak som už spomínal tých mladších, aj tých skôr narodených. No to putovanie, keď tak ja som študoval tak trošku históriu, patrológiu, tak ono putovanie už od najstarších čias kresťanstva bolo tak zaužívané. Putovalo sa hrobom mučeníkov, z toho potom vznikol kult ich svätých, čiže bolo to takým prejavom kresťanskej zbožnosti, že človek chcel prehlbiť a oživiť svoju vieru a vlastne aj títo naši pútnici, keď vykonávali tú cestu svätého Gorazda, cestu solunských bratov, tak to tiež spájali s určitou obetou a väčšina z nich asi chodí pravidelne, čiže asi nie je to len tradícia, nejaký folklór, ale naozaj prejavenie, vonkajšie prejavenie toho vnútorného náboženského presvedčenia. Už som raz išla na túto púť, ale to bolo v ranejších hodinách alebo do obednejších hodinách a teraz som to chcela vyskúšať týchto poobednejších. Išlo sa celkom dobre. Z začiatku bolo teplo, no mladí nahodili také vražebné tempo bez prestávky, ale už potom už začalo byť tak aj pod mrakom, sem tam trolinku sprchlo, ale inak sa išlo veľmi dobre, keď už bolo pod mrakom. Ja chodím na puť každý raz, toto je už 11. krát, tak keď to zdravotný stav dovolí, tak sa rada vždycky zúčastním. Tešila som sa na to. Som sa obávala toho pobedia, predsa väčšie teplo, horúčavy, no ale celkom dobre to dopadlo. Pán Boh nám poslal aj mráčiky z hora, takže sa išlo príjemne až na to, že sme sa moc ponáhľali celú cestu. Iba dvakrát sme sa zastavili a pre nás starších to bolo ako dosť. Absolvoval som všetky ročníky od 0. až po teraz. Keď som bol mladší a ešte som chodil do roboty, zase som si vybral na toto dovolenku. Ja si myslím, že tá úcta k našim vierozvescom a som povedal zvlášť nášmu rodákovi, svätému Gorazdovi, prvému svetcovi Slovanov, som nesmierne šťastný, že môžem preto niečo urobiť, že aspoň takýmto spôsobom teda prejsť sa po tých šlapajách našich predkov a naplňa ma to takou až hrdosťou, by som povedal. Motivovať chcem všetkých tým, že keď som to zvládol, ja tak to zvládnu asi všetci už, to je akože také potešiteľné. A poukázať na to, že naozaj, hoci mal človek strach z tej púte, ale ten výsledok bol úplne perfektný. Odporúčam každému, aby si to aspoň raz skúsil. Je to síce dlhé, ale veľmi pekné. Naozaj odporúčam. V rámci štvrtkového programu sa v kultúrnom stredisku Kláštor o 10. hodine otvorili tvorivé dielne. Účastníci sa po príhovore lektorov a zástupcu starostu Močenka mohli venovať rôzličným tvorivým prácam. V 5 workshopoch mohli dať priestor svojej kreativite. Popri tom získavali cenné skúsenosti a rady zamerané na ďalší rozvoj ich tvorivosti. My tu budeme pracovať na divadelnej dielni, ktorá má takú peknú aktuálnu tému Titus Zeman. Budeme sa snažiť priblížiť život Titusa Zemana dnes. Prečo je aktuálny dnes Titus Zeman? Aká je veľkosť tejto osobnosti, keďže bude 30. septembra v Bratislave blahorečený? A je to náš ďalší slovenský veľký svetec. Divadlo hrávam už niekoľko rokov a už aj tu na Močenku sme boli párkrát, 4 alebo 5 krát. A chodím tu na tieto divadelné dielne a veľmi sa mi tu páči a je toto veľmi kreatívne a môžeme tu vyjadriť to, čo sebe cítime. Vykresľujem, ale ja neviem kresliť s teuskami, že mám tu kresliť, ale ja viem len vymalovávať a tak. Malujem kostol svätého Gorazdu. Kreslíš rada aj doma? Nie,
Iba trošku si niekedy zakreslím, ale radšej som na notebooku. Malujem kríž a pod tým budem malovať asi znak z toho Gorazdu. Najradšej kreslím asi tak dúhy a farebné veci. My tu vyrábame ruženčeky na ruku ako náramky, môžu používať ako darček alebo pre seba. Použijeme goralky, ktoré si môžu decka vybrať, rôzne farby alebo rôzne farby nitiek a postupne sa naučia určitý motív a to pletu. Vytvárame náramky rúžence z korálok na ruku. Rúženček a je to ako náramok. A ja mám taký podobný na ruke, ten som si nevyrobil, to mi moja babka kúpila, je posvetený takýto. Vyrábame zvieratka. Robili ste niečo také už predtým? Nie. Takže je to pre vás nová skúsenosť? Áno. Vlastne my to máme už z našej farnosti a aj tam maľujeme napríklad na farskom dni, takže hlavne odtiaľ. A čo najradšej kreslíš, aké motívy? No, deti si najviac pýtajú psyky, potom sú to tigre, všelijaké kvietočky a podobne. Povedz nám ty trošku, na čo sa najviac tešíš, čo by si chcela mať na tvári nakreslené? Ja by som chcela mať psíka na tvári. Akého psíka, nejakého konkrétneho? Takéhoto na obrázku. No ja si myslím, že toto je perfektné, deti sa tu vyblaznia poriadne to, čo potrebujú a je tu veľa tých zastavení, takže majú tu fakt rôzne druhy od divadelného až po tie maľovania, takže myslím, že toto je super. Navštívili ste už niekedy predtým niečo takéto, nejaký takýto festival s deťmi alebo nejaký takýto tábor? No na táboroch som už bol a na takomto festivalu ešte nie. Hráme, hej, tu zábava. A váš tým vyhral? Ešte nie, ešte sme nehrali. Počas prvého festivalového dňa si účastníci festivalu mali možnosť vypočuť prednášku profesora Ladislava Čontoša. Predstavil v nej mariánske kongregácie z historického hľadiska i z pohľadu ich prínosu smerom do budúcnosti. Ako sám povedal, jeho pôvodným cieľom bola pastorácia mládeže a laický apoštolát. V rámci svojho vedeckého výskumu sa stretol s kresťanským divadlom a toho inšpirovalo zostaviť zbierky divadelných hier, ktoré sú radené tematicky. Napríklad veselohry, evangelizačné hry alebo hry s vianočnou tematikou. Jeho záslužnú činnosť v rámci diskusie ocenili aj poslucháči, ktorí sa prednášky zúčastnili. Spomínané zbierky sú inšpiráciou pre novú evangelizáciu. Tí účastníci festivalu, ktorí majú záujem, si ešte stále môžu zakúpiť niektorú zo zbierok kresťanských divadelných hier, ktoré Ladislav Čontoš edične zostavil. Obec Močenok navštívili zástupcovia kultúrnej trasy svätých Cyrila a Metoda. Prišli predstaviť miesta spojené s históriou Veľkej Moravy i miesta cyrilometodskej tradície a úcty. Vážime si pozvání i toho, že obec Močenok je členem cyrilometodějské stezky, respektive našeho mezinárodního sdružení. Cyrilometodějská stezka se snaží pracovat s cyrilometodějským dědictvím a upozorňovat na to, že je stále aktuální, propojovat místa cyrilometodějské úcty, jako je například obec Močenok. Zahájenia festivalu sa opäť zúčastnili aj zástupcovia ministerstva kultúry. Pani doktorka Emília Kršíková pozitívne zhodnotila festivalovú atmosféru. Veľmi ma teší, že táto tradícia sa tu udomácnila. Je to veľmi pekná akcia, pretože ľudí spája, zbližuje generačne ľudí, čiže viem, že sa tu zúčastňujú aj deti, že veľmi sú tu ma teší, že táto tradícia rôznych vekových kategórií udomácnila. Robia veľmi pekné a užitočné akcia, veci. Takže ja mňa veľmi prekvapilo, lebo už viem, že to tak je, ale veľmi som potešená, že sa na tejto akcii zúčastňujú aj podnikatelia, ktorí aj sponzorujú takéto pekné akcie, že sa tu zúčastňujú ľudia z obce, ktorí určite, keď sa takto stretnú, tak ich to ešte viac zomkne a zblíži. No a samozrejme v neposlednom rade prihrajem polievočku aj kultúre, keďže zastupujem rezort kultúry, tak je naozaj obdivuhodné, že takýmto spôsobom sa tu pestuje kultúra, že sa pestuje kultúra aj jazyka slovenského a že vlastne takýmto spôsobom sa aj zmysluplne trávi čas. Takže ja držím palce všetkým aktérom Gorazdovho Močenka, aby mali veľkú guráž, veľa síl a veľa invenčných nápadov aj do budúcna. A samozrejme tomuto tohoročnému festivalu prajem veľa úspechov. Vo štvrtok jednou z významných udalostí bolo aj otvorenie Múzea svätého Gorazda.
Iniciátormi myšlienky v spolupráci s Petrom Sýkorom boli pán Jozef Kútny a veľa dôstojný pán Peter Michalov. Završilo sa tak dlhoročné úsilie sprístupniť odkaz svätého Gorazda čo najširšej verejnosti. Múzeum približuje život a pôsobenie svätého Gorazda, jeho cyrilometodský odkaz. Návštevníci múzea si budú môcť pozrieť vzácne historické artefakty a exponáty, ktoré sa podarilo získať. Zbierku tematicky dopĺňa filatelistická výstava. Večernú svätú omšu počas druhého dňa festivalu slúžil v kostole svätého Klimenta náš rodák a šéf-redaktor katolíckych novín, veľadôstojný pán Igor Hanko. Po jej skončení sa prítomným predstavili so svojimi piesňami ženský spevácky zbor Kantika z Močenku a zmiešaný spevácky zbor Harmonia z partnerského mesta Bracov. Tí odspievali hebrejské piesne a ku každej bol poskytnutý výklad aj o ich obsahu. Návštevníci tak odchádzali domov plní emócií a pocitov z práve prežitého vystúpenia. Teda připravený hebrejský program, s kterým letos vystupujeme, a ta spolupráce byla domluvená tak, že každý zaspíváme teda svoje a potom jednu společnou, což nás velice těšilo, protože je nás každého sboru trošku a je úžasné, když se dají dohromady dva spolky a je to nádhera, takže nás to velice těšilo. Zbor Kantika vznikol v roku 2002 a založila ho vlastne bývalá dirigentka pani magistra Mária Mišunová a vlastne asi pred rok, asi rok aj pol ho dirigujem ja. Máme také dosť široké zameranie, že máme aj svetské sakrálne skladby, máme aj ľudovky, tak aj také omšové z každého trošku tak. Pre televíziu Močenok, Daša Nováčiková, Lukáš Lacko a Kristýna Hipová.